Dobrý deň. Nachádzame sa v priestoroch firmy Eko Interiér a rozprávame sa s pánom Vlastimilom Beňom a hovoríme s ním o barterových obchodoch. Dobrý deň. Ako vás vlastne napadlo začať barterovať? Takže dnes je na trhu ťažká situácia, nie je ľahké zohnať zákazníka a barter v podstate umožňuje to, že tie zákazky sa dajú získať tam, kde sme sa štandardne nevedeli dostať. A čo je určite ešte zaujímavé, že získali sme navyše ďalších obchodníkov, pretože barter posúva našu firmu ďalej, to znamená, že predáva naše zákazky, čo nás nestojí peniaze, to je absolútne zaujímavé. Super. Ďakujem. A akým spôsobom teraz získavate tie zákazky cez ten barter? Jak to vlastne funguje u vás? V podstate buď sledujeme vaše dopyty na internete, alebo najlepšiu spoluprácu, alebo to, čo sa nám najviac osvedčilo, bolo, keď sme v podstate použili služby vašich pracovníkov. To znamená človeka, ktorý sa u vás stará a zavolá, keď sú zákazky, ktoré sú určené pre nás, proste riešime to s ním napriamo, toto sa osvedčilo ako najlepšia vec. Aké zaujímavé zákazky ste vlastne zatiaľ urobili? Tak medzi také zaujímavejšie je treba dodávka dverí alebo do historickej budovy v meste Trnava. Je to pre zákazničku pani Rusnákovú. Ona si vlastne cez barter objednala od nás dvere, ktoré sme úspešne dodali. Dobre, a čo si takého nakúpil v tom barterovom systéme? No to je ďalšia zo zaujímavých vecí. V podstate to, čo sa vám podarilo kúpiť, bola asi historická kúpa. Kúpili sme olepovačku na barter. Je to stroj, ktorý vlastne nanáša ABS hrany na drevotreskové materiály a podarilo sa nám kúpiť za také peniaze, za ktoré by sme ho vlastne nikdy asi nedokázali kúpiť v bežnom svete, ktorý funguje na peniaze. Výborný. A na čo ste vlastne hrdí tých svojich produktov? Čo sa vám tak najviac páči? Čo najradšej ponúkate? Takže naša silná stránka je to, že sme v podstate stali sme sa po tých rokoch Dreamy dodávateľmi interiérov. Dnes vieme interiér navrhnúť a samozrejme potom navrhnutí kompletne dodať. Toto je naša veľmi silná stránka. Máme už spoluobchodných zákazníkov, ktorí sme dodávali takéto realizácie a toto je vec, ktorú chceme čím ďalej tým viac rozširovať, pretože je to asi to najkrajšie, keď človeku dodáte celý interiér a príde a zostane stále, že no, ďakujem. V čom teda spočíva výnimočnosť vašej firmy? Dobrá otázka. Že medzi naše najsilnejšie stránky patrí určite to, že sme mimoriadne seriózni. Je na prvom mieste pre nás spokojnosť klienta. A aj keby sme mali prerobiť peniaze na veci, ktoré sme treba zanedbali, tak ich prerobím len kvôli tomu, aby na konci spokojný zákazník bol. A ja samozrejme potom tie ostatné veci, ktoré robíme, že či už naša výroba, alebo tie produkty, ktoré predávame, proste robíme to preto, že nás to baví, pretože chceme mať na konci a potom všetkom spokojného zákazníka, ktorý nás doporučuje ďalej. Dobre, ak to zoberieme na príklade, prečo práve ja napríklad by som si mal vybrať vás ako dodávateľov mojej napríklad kuchynskej linky. Takže hneď si píšem, že máme ďalšieho zákazníka. A to prečo? Pretože sme dobrí. V tom, čo robíme, sme dobrí. Vieme to navrhnúť od začiatku, proste máte priestor, ktorý nám predstavíte, holé steny, 4 steny alebo celý dom. My prídeme, naši architekti teda prídu, navrhnú interiér na komplet, doporučia, čo by tam malo byť, vy si to odsúhlasíte a my to dodávame potom postupne. Podlahy, dvere, kuchyňa, obývačka, spálňa, dodávame to na mieru, tak aby to bolo prispôsobené vašim požiadavkám a potrebám. A keby som to zhrnul do jednej vety, tak je to od podlahy až po strop. To znamená na komplet. O nič sa nestaráte. Vy poviete, čo chcete, koľko do toho chcete investovať a presne to vám dodáme. Super. Dobre, a pre koho je podľa vás vhodný ten barter? Takže barter je vhodný pre každého jedného človeka, ktorý uvažuje s nadhľadom. Nie je fixovaný na peniazoch, ktoré tlačia banky. Dá sa tam získať, ako cez barter sa dá získať jak už zaujímavá zákazka, tak zaujímavý trebárs nákup. A vhodné to je pre každého jedného človeka, ktorý dneska uvažuje nad tým, že to nie je jednoduché a chce si zlepšiť pozíciu na trhu. Trebárs pozíciu tým, že ponúknuť zákazníkovi niečo viac, zaplatie čas produkcie alebo čas výrobku zaplatie vlastnou produkciou alebo nadprodukciou. Dobré, čo v najbližšej budúcnosti plánujete nakupovať cez barter?
A určite, ak sa objavia nejaké rozumné stroje do drevoobrábacej dielne alebo do drevovýroby. A ďalšia z vecí je výstavba novej skladovej výrobnej haly, ktorú chceme stavať rovnako na Bartere. Takže sú to všetky stavné materiály. Keď postavíme celú na Bartere, budeme úplne šťastní. To je jasné.